왔대. 여기다 왔네. Takto tu je úplne, tak ho musíš prejazdiť znova na zúvadle alebo na twistery. To môžeš ho zatiahnuť, lebo to on nepôjde ti proti, pretože to nie je na ňu veľa. Ej, pokiaľ by som toto začal robiť na tej parke, tak by zase so mnou začal skákať. Ej, všetky tieto veci, pri ktorých musíme na začiatku veľa ťahať, radšej treba robiť na zúvadle. Vždycky si zobrať radšej menej zúvadle a viacej zatiahnuť. Ako viacej zúbať, ale neviete, ako ťa nebolo, že tu štekujem na z toho paniku. Ej, takto keby som zaťahal na páke, tak už mi stojí hore na zadnište. Na tomto zúbadu môžem takto potiať. Tak. Ej, teraz som prvýkrát cítal, že mi dal tú vatrušku hore. Toto, on si myslí, že má robiť niečo iné, ale ja ho vydržím so svojím jemným tlakom, ale tlačím ho, o tom viacej ho tlačím nohou cez to dopredu. Stále nie je dostatočne jemný. Hej, on vyzerá, že je, ale nie je. Preto potom už by si s ním nemohla ísť raz ďalej. Preto nemôžeš s ním robiť nejaké pokročilejšie zvyky. Pretože už to tam nemáš dostatočne jemné.
že už je lepšie pre ňo, keď si to vyrieši na dvore. A teraz je Miky, teraz je Miky jemný, ktorého čaká na tú hlavu dolu trošku. Zatka, poď, nemaj spraviť, že si to pohovanie smerom dolu. Zvládnite to? Teraz
Pa, pa. Je typické hlavně na těch změnách toho směru, že on tam prestal být zasednutý, hej? A to je přesně to, co po něm potřebuješ, lebo to na té párce tam to mě spravíš, tam ho nezjemíš. Nezajímá se toho, možná to jsem kruhu? Tak. Tak způsob jasně zrovnat, hej, na tom kruhu způsob jasně zrovnat hlavu a tím pádem jasně tlačit hlavou nohou. Tak, a zrovnat ho aj na tom kruhu. Super. Vytýkaj 100%, vážno, tak, a vyzerá moc jemnejšie, hej? Super, lebo teraz je tam sám, teraz... Super. A nerob to tak rýchlo, príjdi pomaly s tou rukou a cíť, čo sa deje. Hej, len už som zase začínal opírať do zubadla. OK, tak tam počkaj dlhšie, ale to nie je o to, že to robíš rýchlejšie, ale že iba na ňo počkáš. A neohýbaj mi tú hlavu toľko do toho kruhu, Použij viacej nohy. Nevidím to už kladnú na jeho ruku, tak sa potom, vieš, nesmieš divíš, ale zase, ako keby sa váhla po tom zubadle vpredu. Viacej ho zrovnaj, daj na ňu nohy, tak. Zvážaj ho vpredu. A ja hovorím, že máš tlačiť v kuse. Keď si sedá na môj koni, tak ten kon není taký, že ako tam od neho nohy prežiam zastaviť. Je o to, že keď ho berem sa tú ruku, tak vtedy tam mám tú nohu a tlačím ho dopredu čisto. Dívaj hore, hlavu, tak. Trošku sa dívam, ide ruky. Dolu, no takto. Dobre, poď zase menší kružok a sme smer. Super. Na tých menách smeru ho musíš zjemniť viacej. Super. Skús teraz na svale, tak sa musím vidieť, ako sa bude tváriť v svale. Na svale? Tak, a skús vypýtať 100%, a potom mu daj vole oťažalo úplne. Zjemnú ho, a neprestávaj, dokým není jemný. Tak, tlač ho nohou dopredu, sedlom, nohou dopredu. Strašne malo používa. Úplne prí. Tak, a je ono. Super. Ako ti sa máš teraz vyžiť tú hlavu? Lebo už vyžiť mi dáš to veľké. A on je spokojný, lebo ty mu tam v kuse nedržíš, v kuse mu nehovoríš, čo má robiť, ale keď mu to povieš, tak on vie tú odpoveď, ktorú ti má dať, to je všetko. Úplne na jedno tu šia cesta. Super. Tak, keď sa budeš cítiť dobre, tak do kroku. Alebo do plusu, hej, musíme spraviť ten prechod do toho plusu a ako náhle prejdeš do plusu, musíme prierať a snažiť ho zjemniť. Tak, a tieto prechody s tými mladými to mi veľa času treba robiť. Nízko ho, nechaj ho tak. Tak, super. Opravovať a non-stop po ňom niečo chceš a non-stop ho držať, tak za chvíľku ma začne mať plné zuby.
Já potom sa to odrážim na to, že vám nechce zvládať tie kruhy, nemám tedy po utekání z toho kruhu, nechce vôbec pracovať so mnou, lebo v kuse, niečo robím, ale neviem prečo. Najhoršie sú pre mňa tie malé dlaky, ktoré nič neznamenajú, to sú presne tieto, že držím ho trošku za mňa, trošku. A tá troška nič neznamená, ale jeho sú strašne štve. Kuse, povolí. Ohni hlavu, tak, teď vzadu,
Vidíte, že on má tuhé plecia, že on pre neho je to ťažké, ale to je začiatok, to je OK, je to v pohode. Ja ho tu tak veku, že ide pati, možno. Tak, hej, on ti aj ťahá do zubadla, ale keď prestane byť tuhý v ramenách, tak to ťahanie odíde samé, na 100%. Hej, toto je prvé, čo spravila, vy môžete spraviť toto, a keď ho pohnúť po ramenách, začne ťahať tu, začne ťahať do ruky. Tam ho, nikdy ho tam nezačnite čerkovať, alebo nezačnite trhať odťažou, pretože on nebude veriť po tom kúšej ruke. Hej, toto, že ťahajú tie mladé konie, odíde samo s tým, keď sa im rozvíjú viacej plecia. Hej, takisto ako tento, že ho držím na jednom prste a už mi do toho neťahá, pretože je rozhýbaný, zgymnastikovaný. Hej, skúš to znova. Ja to musím robiť každý deň, na to robiť aspoň trošku, každý deň. Na to si ho nemusíš normálne, ak ideš takto zobrať do strany, niekoho ostrohov, len ho vám, niekoho ostrohov, vám, noha na plotu, tak. Musíš prepojiť tú nohu s tou vnútornou oťažou. Hej, super. Hej, či viacej umžeš, skúsom menej kopať. OK, tak trošku kopať, hej. Ale nie stále, nie permanentne. Teraz viacej, OK, polo. Tak, ono by to malo byť, že... Zastav. Nechcem ho kúsať. Ťuk, lebo za 2 minúty ten kúň moje ťuk ani nevníma, lebo je to tam stále o tom istom. Ja chcem ísť, tam, on ide, ja prestanem. Chcem zvýkliť, tam, ale to musí byť reakcia. A teraz nerobím nič, hej, on ide. Keď chcem rýchlejšie, bam. Hej, musí to mať význam. Každý tvoj krok, každé najkrajšie odtiaľ. Kúčok. Dobre, teraz začína ľudí. Tak poď trošku sem k nám. Teraz jedna nebude voľná, druhú bude šťaná. Do strany. Takto normálne od seba preč. Nie k vetru, ale od seba preč. Výborné. A teraz musíš túto ruku spojiť s jeho ľavou prednou nohou. Ale musíš cítiť, ako keby išiel prekračovať. Potiahni viacej. Pánnou. A teraz musíš, že začne trošku teraz. OK? Poďme, pochvalo. Hej, na začiatku stačí takto málo. Cítila si, kedy? Začal prekračovať? Je super. Jediná odpoveď toho... On je to. Jediná odpoveď toho konia? Super. Teraz prvá jeho reakcia bola tá, že vyšiel ramenami. A teraz to skús viacej. Skús to viacej vypýtať. No trošku dobrý, Tak. Na začiatku to bolo fajn a teraz OK, pochopuje to, tak ideme ďalej. Nezostaňte nikdy stáť na jednom mieste, že pol roka pýtam dva kroky do vratu. Neexistuje. Tréningový proces je o tom, že ako náhle to ten kôň pochopí, pýtam viacej. Ako náhle to ten kôň zvláda, to mám pýtam viacej. Stoj si za tým. Ak je nám zvykuje, alebo začína robiť rýchlejšie pohyby, nič sa nedie, stoj si za tým. Viacej potiahni ohni mu hlavu, viacej mu ohni hlavu, pretože on potom nemá toľko možností robiť tam skotači. Daj tú ruku do strany, sem, tak. A nemaj na tú nohu permanentne. Pak, keď sa nehybe. Pak, na plok, keď sa nehybe. Teraz ide dobre, hej, ide dobre. Cítiš, že máme taký krivý, taký zaseknutý, ako keby to, že má tú hlavu do takého S-ka zvláštneho. Lebo má možno niekde pohľad, alebo má tuhle svaly, alebo on moc tie stranové pohyby nerobí. Do strany ruka, chcem trošku hlavu. Do strany ruka, neohýbaj, teraz chcem mu dať priestor, tú ruku musí dať do strany, chcem hlavu. A už má hlavu na prekonovne.
A proč si ja chcela točiť, keď má sa točiť dohnutou hlavou, tak proč si chcela, aby mala rodiť? Ty ho chceš práve zgymnastikovať, ne? A nezgymnastikuješ, keď mu bolí. Daj tú ruku do strany, do strany. Chcem. Hej, ti potrebuje, aby on mal priestor na tej plecia. Keď ho takto zablokuješ hore, tak tam moc priestoru nemá. Tak, a chceš hlavu, chceš hlavu. Tak, tlač ho, tlač ho, pán, hlavu. Aha, teraz začína, teraz, hej, prekračuje. Fajn, stop. Hej, ty potrebuješ, aby on mal túto priestor. Tu. Keď podľahne sem, tak už urozhodí tú váhu celú. Už to kladí, zrygo. On to pozná, ale tiež je dobre.